Čaute ľudia, zdravím vás. Takže ideme papať. Ja mám v sebe toasty a vajíčka a burger, ale veľa ľudí mi píše, čo sú tie tabletky. Myslia si, že sú nejaké, ja neviem, hej. Pre ľudí, ktorí neviete, všetko vysvetlím teraz, čo všetko beriem, aby ste vedeli. Čiže ashwagandu 2 tabletky, www.deskanty, keby si chcel. Ashwagandu 2 tabletky. Omega 3 3 tabletky, to je už 5. Multivitamín 1 tabletku, to je 6. Tribulus 2 tabletky, to je 8. Vitamín C 1 tabletku, to je 9. A magnésko 3 alebo 4, to je 12 až 13 tabliet. Ďalej používam elektrolyty, používam pre-workout, používam proteín, používam citrulín a kreatín. To je všetko, čo beriem. Takže tie tabletky, čo vidíte vždycky, to by mal brať každý človek za mňa. Lebo magnésko, vitamín C, omega 3, multivitamín je proste základ. Hej? Takže tie tabletky znamenajú, to sú vitamíny a minerály. To by mal brať človek aj, ktorý necvičí. OK? Takže pre viac tipov mi nezabudni dať follow a 3-mesačná spolupráca pod mojím vedením 80 €. Nastavíme jedálniček, tréning a každý týždeň budeš posielať tvoju váhu alebo od pasu a za 3 mesiace sa nespoznáš. Takže pekný deň, držte sa a dobrú chuť. Ahoj!